Zdravím všetkých, tu je Alfons, späť vo War Thundery. Dnes tu máme MiG-21 SMT Fishbet. Nájdete túto ruskú stíhačku na 6. renku s bat ratingom 10.7. Najčastejšie budete lietať proti americkým McDonnell Douglas F4 Phantom alebo francúzske Dassault Mirage. Čiže obidva stroje sú na úplne odlišných stranách a to Phantom je viac menej na tie veľké vzdialenosti a Mirage na tie dogfighty. No nič, vítajte v 9 km nad zemou. To je vážne vysoko. A máme tu nejakého fantomíka, lok na 3 km, výborne. Asi si nás nevšíma a poslal som tam R60. Tak to do nádherne dostal. Tie R60 pre vás, ktorí neviete, tak to sú mega dobré rakety, veľmi spoľahlivo trekujú. A práve nás niekto lokuje. Niekto nás lokuje, pravdepodobne ďalší Phantom, ktorý sa snaží vystreliť s perou, ale v takejto výške ja dokážem nabrať poriadnu rýchlosť, idem už teraz cez Mach 1,3 a to na takú vzdialenosť, proste tie sperou viem a ani no už to tam letí, ale nemôže aj tak doletieť sem a pretože proste ešte k tomu zrýchlujem, takže som podľa mňa v suchu, čo sa týka tohto. Ja osobne som MIGI veľmi nemusel, hlavne kvôli ich veľkým a ťažkým kanónom ako NS-37 na MIGOch 9, 15 a 17, s ktorými ste sa museli učiť mieriť, keďže ich úsťovka bola veľmi malá, ale pri zásahu dokázali urobiť poriadnu paseku. To je fajn. Ale späť k 21, tu máte 23 mm kanón s o mnoho lepšou úsťovkou a vyššou kadenciou. Skôr ako kanóny sú dôležitejšie rakety na tomto battle ratingu. SMTčko môže niesť 4 infračervené rakety R60, ktoré robia svoju prácu na jedničku, tak ste mohli všimnúť toho Phantoma, ktorý to krásne dostal z boku a vlastne neurobil proti tomu nič. Ono tie R60-ky podľa mňa sú jedne z tých najlepších raket, ak nie tie najlepšie, ktoré trekujú, no s výnimkou srámov, ale tie sú iba na veľmi krátku vzdialenosť, ktoré spoľahlivo trekujú z boku. Dobre, Phantom, 2 km, toto vyzerá veľmi sľubne. Á, dostal to a ja som si pomýlil ič s ičkom a omýlil som si vypol motor. No nič, náš tým to nejak extra nedáva. Ako šance tu nejaké sú, ale je to celkom ďaleko, mám 6 minút paliva, to je málo, pretože ten afterburner papka celkom dosť, ale mám výšku, takže ja sa nejak zatiaľ nebojím. Stále mám dve rakety, nejakú tú muníciu stále mám, keďže som ešte nevystrelil. Sice stále je to rusák, stále tu nemáte nejak extra veľa munície, ale na tomto battle ratingu, ak máte rakety, tak ste v pohode. Sú tu k dispozícii aj radarom navádzané rakety R3R, ktoré síce zvládnu iba 10G oproti neskutočných 30G, ale majú o mnoho väčší dolet. Mne sa osvedčilo brať 4 infračervené, keďže sú to vynikajúce rakety, ktoré poskytujú výhodu nad Phantomami, ktoré zase majú výhodu so svojimi radarovými AIM-7 Sparrow. Tie Sparrowy dokážu vás zasiahnuť na obrovskú vzdialenosť. Hovoríme tu o 15 km približne, záleží. Čiže to je dôležité, máte tu k dispozícii Radar Warning System, takže ak vás niekto lokne, viete o tom. Dobre, ďalší Phantom, ten letí nejak pomaly, možno že by som ho skúsil s kanónami, aby som ušetril raketu. Dobre, dostal kritický zásah, má dva motory, ak som poškodil jeden, zaletí to a stále ako, podľa na to zaletí, mal som vystrieť raketu, ide Harrier, zvihneme to. Dobre, nikto nič, nikto neprišiel k újme, nevadí, to je princíp hedonu, sem tam vám to vyjde, ale nikdy nechcete byť vy zasiahnutí, dobre. Harrier, zase trekovanie z boku a dostal to krásne, nádherne, veľmi rýchla poprava. 3 zostrely, 1 raketa, 70 nábojov a 4 minúty paliva. To nie sú veľmi dobré podmienky pre výhru. Máme tam ešte PFM-ko, ktoré, ale nie, ten typek ma srámi ešte. A PFM-ko to dostalo. Nechcel by som sa nejak dostať do dogfightu alebo na blízku vzdialenosť, skôr
preletávať čo najrýchlejšie ako môžem, pretože britské srámy sú neskutočné. Dobre, z kanóny, poď. To bolo úplne mimo, ale aj on bol mimo, takže stále nič. Dobre, nábojov mám úplne minimum, paliva taktiež. A vyzerá to tak, že lok na ňo s raketou ani nedostanem, keďže on vie, že by sa nemal ukazovať tak, aby som mohol ho loknúť. A toto je dosť nebezpečné. Musím pridať, inak ak bude mať strám, je po mne. Ale netočí to až tak zle, ten SMT. Dobre, ja to radšej zamierim na základňu, minúta 24, paliva je strašne málo. Tak dúfam, že ma nebude prenasledovať, snáď nejak sa tam dostanem. Teraz niečo k histórii. Určite by sa patrilo niečo povedať o verzii F-13, keďže sa jedná o deda MiG-u 21 SMT. F-13 bola prvogeneračná stíhačka, napriek tomu, že používala veľmi ľahko vymanévrovateľné rakety okopírované od amerických AIM-9 Sidewinder. A tak aj to, že nemala radar a celkovo to lietadlo malo veľmi obmedzené možnosti, si predsa zabojovalo na Blízkom východe a aj vo Vietname. Navyše malo konštrukčnú chybu, ktorá spôsobovala, že po vyčerpaní 2/3 paliva sa ťažisko presunulo dozadu a to značne zhoršilo manévrovateľnosť. Čiže tá jediná výhoda oproti Phantomom, tá manévrovateľnosť šla preč. Presúvame sa k verzii P, ktorá priniesla radar, neskôr PF, s väčšou kapacitou nádrže a za zmienku stojí PFM-ko, ktoré ste tu mohli dnes vidieť chcípnuť, ktorý je nový prírastok dorodený vo War Thunderi ako eventový stroj, ktorý ste mohli získať v operácii Zima. Dobre to hovorím. Tento PFM priniesol nový kryt kabiny, ktorý sa tentokrát už vysúval do strany, alebo aj podves s kanónom GH-23. V Československu sa táto verzia vyrábala ako MiG-21 FL. Verzia S priniesla väčšie nádrže a 4 pilóny. MF-ko, ktorá bola hojne používaná v Československu, priniesla lepší motor a lepší radar. Po ukončení bojov na Strednom východe bolo jasné, že vzdušné boje sa odohrali v malých výškach. Bolo teda potrebné skonštruovať lietadlo, ktoré by bolo dostatočne obratné a takisto dobre vyzbrojené s veľkou zásobou paliva. V roku 1971 bolo vyrobených iba 15 verzií SMT, pretože sa jednalo o prechodovú verziu. Prechodová verzia kvôli tomu, že sa čakalo za motorom Tumanský R25-300, ktorý bol použitý vo verzii BIS. Tak nejakým zázrakom sa nám podarilo pristať. Sice už bez paliva, ale zaujímavé, že bez poškodenia. Čakal som, že to ani nedám sem a ešte k tomu bez poškodenia, tak to je úctyhodný výkon. Dobre, ja som sa prezbrojil, nechal som si tam tých 20 minút. Stále beriem R60, R30, R3, R-ka neberiem. Neprídu mi nejak extra použiteľné, ale sú tam dvaja, takže nebolo by možno až tak zle predsa zobrať nejaké R3, R-ka. MIGI SMT točia skvelo a tak nie je problém vytočiť lietadla ako Phantom, ale tými ťažšími supermi sú Mirage a Draken. Mirage sa dá otočiť a zostreliť, ale s Drakenom by som sa netočil, radšej si udržiaval rýchlosť, pretože s Drakenom Drakena neotočí nikto. Dobre, snažím sa nielenže získať rýchlosť, ale aj výšku, keďže ako ste si mohli všimnúť, výška je stále dôležitá vec, stále dôležitý parameter boja. Nielen pre radarové rakety, stále vidíte, že mal som 4 infračervené a zatiaľ všetky som trafil. Dobre, keď som spomínal tú rýchlosť, MiG má delta krídlo, čo nie je nijak zlé, ale má svoje nevýhody, ako napríklad strácanie energie pri zatáčaní. To platí aj pre Mirage a preto keď sa s niekým chystáte točiť, buďte si istí, že nikto nie je okolo vás, pretože MiG vytratí rýchlosť rýchlo. A ak sa bude blížiť raketa, už je neskoro vyhnúť sa dobre odpalenej rakete, hlavne bez nejakej rýchlosti. Tam už máme Phantomíka, ktorý letí zase bokom. Ty vole, ja mám dneska na to šťastie, ale už si ma všimol.
A to bola taká žebrácka strela, to bolo jasné, že to nemôžem trafiť. Dobre, dáme tam Afterburner. Toto by som mal mať vyhrané, dokiaľ nepríde Harrier, a preto by som to chcel mať čo najrychlejšie za sebou. Poď! Ó, Narera! Tak tento dostal výborne. Dobre, teraz už mi to síce nevyšlo. Dobre, poďme si to poistiť raketou. To bola tak žebrácky odpalená raketa. Dobre, stratil nejakú rýchlosť, energiu. Tak, teraz si to poďme poistiť, aby už sa nešiel opraviť nikam. Popravený. Nádherne a rýchlo popravený. Môj najväčší strach teraz, že príde ten Harrier a ukončí moje trápenie, sa zmenil. Teraz to je férový súboj, férový dogfight. Mám dve rakety, on má 4. Srámy, stačí odpáliť a je po mne. Ale on nemá fléry, on nemá svetlice, dámy a pánové, takže ja si myslím, že toto bude veľmi zaujímavý fight. Poďme sa pozrieť, kde je. Á, on je tak hore, no tak to ideme. Žavíme Afterburner a ideme si po ňoho. Dobre, Hedon nejde, to je dobré, pretože s Hedonami na Migovi to nie je najlepšie, ale stále sa dá niečo s tým zahrať. No, som zvedavý, kto točí lepšie, Harrier alebo Mig. Vyzerá to, že Mig je na tom dosť dobré. Skúsme, poď. Príliš točí. Ani toto nevyšlo, škoda. Padalo to dosť za neho, ale máme ešte stále jednu raketu. Nádej umiera posledná. Skúsim sa točiť už skôr a snáď bude mať nejakú dobrú streleckú pozíciu. Z kanonu to zatiaľ nevyzerá. Stále to je mimo. Poď, tentokrát má malo. Yes! Vytratil rýchlosť a ja ho dostal. ESO, vyhraná bitka. Ja si myslím, že sa môžeme presunúť ďalej. Dobre, teraz som si zobral aj nejaké rakety R3R. Hore, naľavo si môžete všimnúť, dá sa to prepínať, ktoré rakety pôjdu v akom poradí a takisto to funguje na Phantomovi, na akomkoľvek inom lietadle. Dobre, už ma niekto lokuje. A už vidím s perou. Už vidím s perou. A síce vybuchol, ale mne sa nejak nechce, hoši. Na tie vaše s perovy kašlem. Ale máme nejakých fantomíkov dole. Čo sa týka rýchlosti, tak sú to viac menej, aspoň to SMTčko je trošičku pomalšie, by som povedal, ako Phantom, ale to nie je na škodu nutne. Jedná sa tam o veľmi malé rozdiely rýchlosti, takže nejak sa mi nedarí loknúť. A s infračervenou raketou, no neviem, 2 km, to bude dosť tentokrát. To bude limit tej rakety. On točí. On vytratil rýchlosť a kvôli tomu chcípnul. Možno, ak by ostal v rovine a letel ďalej s Afterburnerom, tá raketa by podľa mňa ani nedoletela, pretože obidve sme leteli machom a cez 2 km to je dosť veľká vzdialenosť pre raketu. Ďalší Phantom. R60. Točíme sa trošku. A on je dosť pomalý, ja ho asi som mal šťastie teraz, že som nechcípnul. Nechceme dostať stratu kontroly, tak tam je ďalší Phantom, to nie je veľmi dobré. Nechcem sa dostať do nie je veľmi vhodnej situácie a ten Phantom nám ušiel. Paráda. No. Máme tam ďalšieho Phantomika, ideme head-on. Nie, radšej nie, pretože Phantomy na vás nebudú šetriť. Oni majú kopu munície. Ja myslím, prečo idem. Nice, dostal zásah, aspoň to sa cení, keďže vy tu musíte pracovať s 200 nábojmi a oni tam buď môžu pracovať so 600 alebo až s 1200. Dáva svetlice z nejakého ja som ho netrafil. Ale chcípnu rukou Drakena. Tam máme ďalšieho Phantomíka. To je ale akčná hra, toto je
No to keď si vyberiete, že pôjdete najskôr dole a nebudete nejak stúpať. F1-ička. Mitsubishi T2. Nejde head-on a vystrelím. A náberne to dostal. Sice to nebol ani kritický zásah, ale... Tu na, ak poškodíte lietadlo, aerodynamika sa zhorší natoľko, že bude potom viac menej free kill. Starfighter. Á, to je tehla, to netočí. Dobre, teraz skúsime tú R60, má obrovskú rýchlosť, ale... Krátka vzdialenosť. Poď. Trav ho. Nádherne, máme za sebou niečo ďalšie. Ja mám teraz šťastie, že ma ešte nikto nesejmul. Mitsubishi. A nádherne dostal tentokrát kritický zásah. Ja neviem, či to bol ten týpek, alebo niekto iný. Možno ani nie, ale... O nie, letí Phantom. To bolo tak tesné. Ďalší Phantom. Ešte, že ten MiG má taký dobrý úhel nábiehu, takže dokáže veľmi dobre točiť. Ale za to strácať rýchlosť, vidíte, že idem 500 za hodinu. A Mitsubishi T2, ktorá už letí len tak tak, tak po ňom vystrelíme poistnú radarovú raketu. Boom. Dobre, máme tu tretiu bitku, dotretí sa všeho dobrého, zase som si zobral všetky 4 rakety R60 a plánujem to tentokrát rašovať. Je to podľa mňa dobrá taktika, aj keď zase práve spomal. Áno, takisto aj Phantom, nemôžete letieť nekonečnou rýchlosťou pri zemi. Tí korzery budú ako celkom nebezpeční na tých hedonoch, ale neplánujem na tom hedone ostať dlho. Vystreliť trochu a ísť preč, to bolo tesné. Dobre, tak máme tam posledného korzera, tento už ale hedon nejde. Tak poďme skúsiť R60. Počkám si trošičku. A môžem ísť preč, to bude... Ten typek to schytá. Nádera. Aby som dokončil históriu, vojna vo Vietname zaznamenala pre Sovietov príležitosť otestovať svoje stíhačky, kde síce proti americkej presile boli obmedzení, ale zaznamenali početné úspechy proti americkým bombardérom B-52 Stratofortress alebo F-105 Thunderchief. Dokonca aj niekoľko stíhaček F-4 Phantom. Američania neskôr v dôsledku stretu s vietnamským letectvom, ktorému do veľkej miery pomáhali Sovieti, zriadili leteckú školu vzdušného boja známu ako Top Gun. Na druhej strane, počas 6-dňovej vojny v roku 67 mal Egypt k dispozícii 230 svojich stíhačiek MiG-21. Počas bojov bolo zničených vyše 100 týchto stíhačiek, pričom väčšinou na zemi. 8 rokov neskôr, počas Jomkipurskej vojny, zaznamenal Egypt 27 zničení izraelských stíhačiek, ale za stratu 73 vlastných. To všetko vypovedá o tom, že neboli to nejak extra dobre vycvičení piloti, nemali tak dobré stratégie ako piloti Izraelu. Dobre. Tá raketa vyzerá strašidelne. Ale letím rýchlo, proste letím nad mach, tak... Väčšinou ak letíte nad mach a ak niekto vystrie raketu, ak ste od toho lietadla aspoň kilometer a pol, môžem povedať, že ste v suchu. No ale teraz by to v suchu nebolo. Ono záleží veľa na rýchlosti aj tej druhej stíhačky, samozrejme. Fyzika funguje. Práve v Starfighterovi to je najdôležitejšia vec, ktorá vás chráni pred tým, aby vás dostihli rakety. A T2 na blízko. Ten typek to schytá. Bum! ten typek možno ani nevidel, že tam letí raketa. Dobre, snažím sa teraz udržiavať čo najvyššiu rýchlosť. Samozrejme v rámci normy nechceme sa tu rozpúliť na polovičku alebo prísť o krídla. Palivko ide preč, pretože afterburnerík, ale bez afterburneru by som asi ťažko udržiaval takto vysokú rýchlosť. Stále mám ale kanón a raketu, takže nejaké kiliky určite ešte s tým dám. Dobre, ďalší Phantom. A cez ten dym nič nevidím. A teraz už. To palivo môže byť problém, pretože keď ten tým nejak stále ako ide, ten tým bojuje, ale chcelo by to trošičku agresívnejšie tempo. Super Saber.
Ten je neškodný, ja som o mnoho rýchlejší, takže... Dobre, F4 Phantom, toho by to teoreticky mohlo zobrať. A zase uhol. No poď, poď, poď. Á, ale má v svetlice. To nič. Ten týriak videl a to je ten... Poď, poď, poď. To som predmieril až príliš. Tuna by sa práve hodili radarové rakety, tým by sa možno vyhol, ale zase by stratil rýchlosť a potom by som určite strafil s kanonami. Zásah. Pravdepodobne klapka alebo krydielko. Minúta 35 paliva. No tak to som tomu dal. 100 nábojov. Ou! Kritický zásah. Nice. Ale pokiaľ viem, tak ako ten minulý Phantom, tak to ešte zaletí a mám za sebou niečo. To bolo tesné. Ten asi bude používať iba AIM 9E. Ten Super Saber. No nič, tak ja sa budem nejak snažiť dostať na letisko pre zbrojica, ale obávam sa, že tentokrát také šťastie mať nebudem. Ten Phantom by síce ma nemusel zničiť, ale ten Super Saber by mal byť úplne v poriadku a... 40 sekúnd paliva, no tak keď sa otočí... To nevyzerá dobre. A ide sem. Tak ide sem. Tak poďme dať naspäť palivko. No, plyn. A nejak sa tomu vyhnúť. Ja chcem dávať afterburner, pretože treba šetriť. Ale on nebude šetriť ani svojou muníciou. Dobre, tak skúsime. Dobre, to šlo celkom hladko. A mať tak R60. No, nemal som vysieť na toho Phantoma. 17 sekúnd paliva. Teraz budem musieť pristať alebo chcípnuť. O ne, už letí raketa, ja už vidím svoj koniec. Bum. Ale aspoň som na svojom letisku. Sme v hangári. Miky proste nejak extra nemusím, ako som hovoril, ale tento je fakt dobrý. F13 je... To nie je nejak extra dobré, ako... Máte R3SK, ale sú iba dva, nie je to nejak extra. Je to 9.7, ale toto je 10.7 a je to zaslúžené 10.7, je to vynikajúci letoun. Možno, že v určitých vlastnostiach lepší ako Bisco. Doteraz to bol top tier a dalo sa s tým hrať krásne, takže ja si myslím, že Bisco bude lepšie, či už čo sa týka kanónu, že tam má napríklad viacej nábojov, ale hlavne to, že tam má ďalšie dva R60, že nárast potenciálnych kilov je značný. Dobre. Dúfam, že sa toto video páčilo. Nezabudnite ohodnotiť, pozdieľať. Toto bol MiG-21 SMT a my sa vidíme niekedy na budúce.